V rámci operačného programu Ľudské zdroje pre programové obdobie 2014-2020 sa mestá a obce môžu zapojiť do národných projektov na podporu zamestnanosti z dielne Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Aktuálne sú už rozbehnuté 3 národné projekty. Vo Vranovskom regióne je zatiaľ najviac využívaný národný projekt Šanca na zamestnanie, cieľom ktorého je zlepšiť postavenie znevýhodnených uchádzačov o zamestnanie na trhu práce. Ten projekt je vlastne určený pre obce, vúcky, neziskové organizácie, teda obce a vúcky a ich rozpočtové a predávkové organizácie. Takisto pre cirkvi, kde zatiaľ sme cez tento projekt uzavreli dohody pre 306 pracovných miest. S tým, že výhoda tohto projektu je to, že je tam 5% spoluúčasť týchto jednotlivých oprávnených žiadateľov. Ďalší projekt s názvom Praxou k zamestnaniu je zameraný na mladých ľudí do 29 rokov. Mal by im poskytnúť možnosť získať alebo zvýšiť svoje odborné zručnosti, vedomosti a praktické skúsenosti, a to formou mentorovaného zapracovania a praxe u zamestnávateľa. Tam je to zase odlišné tým, že je tam uvažované s polovičným pracovným úväzkom, na ktorý dávame príspevok vo výške 250 eur, s tým, že je tam aj príspevok na mentorované zapracovanie, ktoré by sa malo udiať po dobu 3 až 6 mesiacov, a minimálna doba zamestnania týchto ľudí, ktorí budú cez tento projekt umiestnení, je 9 mesiacov. S tým, že príspevok dostáva aj ten mentor, ktorý zapracováva do tej praxe toho zamestnanca, a takisto je to aj jednorazový príspevok vo výške 55 eur, zhruba 55 eur na ochranné pracovné prostriedky. Na trochu inom princípe, a teda bez poskytovania finančného príspevku, funguje tretí projekt s názvom Buď aktívny, zamestnaj sa pre uchádzačov o zamestnanie do 29 rokov. Jeho cieľom je prioritné využívanie bezplatného internetového portálu, tzv. Internetového sprievodcu trhom práce. V rámci tohto projektu robíme aktivity my na úrade s tým, že týchto ľudí oboznamujeme s ich možnosťami. Musia sa oni takisto prihlásiť do informačného systému trhu práce, na ktorý môžu sa pripojiť aj tí zamestnávateľia a môžu si cez neho vyberať aj tých jednotlivých ľudí. S tým, že my potom robíme tie ďalšie aktivity, aby sme tých ľudí oboznámili, aké sú ich možnosti zamestnať sa, aké sú pre nich pripravené projekty, kde oni ich môžu ako pri návštevách zamestnávateľov prezentovať, s tým, že zamestnávateľ, pokiaľ chce využiť tie projekty, tak kontaktuje sa s úradom práce a môžeme tam cez takýmto postupom vytvoriť pre týchto ľudí pracovné miesta. Koncom tohto roka a začiatkom budúceho by sa mali spustiť aj ďalšie pripravované projekty na podporu zamestnanosti. Čiastočný efekt už prebiehajúcich projektov sa vo Vranovskom regióne prejavil v podobe poklesu evidovaných uchádzačov o zamestnanie. Po dlhšom čase sa ich počet dostal pod 9 000 hranicu na celkový počet 8 954.